Dnes sa budeme rozprávať o deťoch, o ľudskosti, ale aj o vnímavosti. Našimi hostiami sú Ľubica Matušáková, autorka Vnímajkov, a jej kolega Michal Kuzár, s ktorými spoločne pracujú aj s deťmi, učiteľmi a takisto školami po celom Slovensku. No a kto sú to tí Vnímajkovia a prečo vlastne vznikli? O tom nám už povedia Ľubica a Michal. Dobré ráno. Dobré ráno. Ale teda musím povedať, že toto sú teda tí Vnímajkovia. My si o nich povieme o chvíľočku viac, ale za celým týmto projektom stojí hlavne Ľubka. A vzniklo to inšpiráciou z tvojho vlastného života. Áno. A vlastne na základe môjho života, tým, že žijem od narodenia ako človek so zdravotným znevýhodnením, tak som zažívala počas života rôzne situácie a aj to, že ľudia ma tak naprvu vnímali predovšetkým cez to moje znevýhodnenie, až potom častokrát ako človeka. A keď vlastne som sa ja stala mamou, tak všetky tie skúsenosti a všetko, čo som žila a možno to, čo sa mi dialo v živote, tak som chcela tak pretaviť do niečoho užitočného a videla som, že toto treba dnes aj pri mojich deťoch, tak na základe toho vznikli Vnímajkovia, pretože som chcela, aby každý, kto je nejakým spôsobom iný, sa cítil prijatý a naopak, aby ľudia, ktorí sa možno stretávajú s ľuďmi, ktorí nejakým spôsobom vyčnievajú, tak aby boli takí vnímavejší, aby sme navzájom žili v jednom svete. Preto ak si pozorne pozriete Vnímajkov, ktorí ma takto obklopili, naozaj každá tá babka je iná. Povedzme si tak, že v rýchlosti, že čo vlastne predstavujú. Áno, Tmejka predstavuje táto žltá, ktorú máš pri sebe. Je to vlastne nevidiace dievčatko, je zástupkyňou detí, ktoré majú nejaké zmyslové znevýhodnenie, čiže zvolili sme nevidiace dievčatko. Chcejko je dieťa zo sociálne znevýhodneného prostredia z jednorodičovskej rodiny. Inka je dievčatko s inou farbou pleti, zvolili sme rómske dievčatko, pretože najčastejšie sa stretávame spolu v tom slovenskom prostredí. Takto. Potom Boľko, to je svojko, to je dieťa s autizmom a Boľko je dieťa s telesným znevýhodením, to som ja, ten Boľko, že... A všetky tieto postavy sú teda odprezentované aj v knihe. A kto za tú knihu teda stojí? Je vyslovene napísaná tebou, alebo Michal tam už sa podielal nejakým spôsobom aj ty? Nie, tá moja rola je trošku iná, je taká procesná a Ľubkina obsahová, že v podstate sú to konkrétne príbehy, ktoré zažili si ako reálni ľudia, ktorí reprezentujú týchto ľudí, týchto vnímajkov, ktorí sú okolo nás. Ale autorkou knižky je teda Ľubka, aj celým takým tým ideovým vlastníkom. Ty si sa kedy dostal do tohto Ľubkinho príbehu? Čo ťa prilákalo k Vnímajkom? Práve tá idea, že keď to ešte vlastne iba tak vznikalo v podstate v hlave a my sme boli s Ľubkou kolegovia, tak ona povedala pre mňa takú ako veľmi dôležitú vetu, že nedokonalé hračky. A tedy som si ako predstavil ten kontrast medzi tým dokonalým svetom aj v rámci médií alebo teda sociálnych sietí, že ako sa prezentujeme. A potom vlastne, že wow, to je super, lebo vlastne deťom akoby nemusíme dávať ako v tom rannom detstve iba niečo, čo je krásne, dokonale, bezchybné, ale niečo, čo je možno veľa viac blízke realite. Vy s Vnímajkami chodíte po celom Slovensku, hlavne po školách, čiže stretávate sa s deťmi, stretávate sa s učiteľmi. Aké sú reakcie a čo vám to možno ukázalo, že v čom tento projekt má zmysel? Reakcie sú veľmi milé, že ja som išla do toho trošku s takou obavou, že ako deti zareagujú na to, že tak priamo hovoríme s nimi možno o citlivých témach, možno o témach, ktoré sa aj ťažko otvárajú. A veľmi som bola milo prekvapená, že ako tomu deti chápu a ako berú Vnímajkov skôr ako svojich kamarátov, že nie ako hračku, ale že tým, že dlhodobo s tým v triede pracujú, tak si vytvoria k ním vzťah a vidia sa v nich, že a naozaj... To ma zaujalo. Dlhodobo s nimi v triede pracujú. To znamená, že to nie je nejaká vaša jednorazová návšteva? Nie, my vieme prísť a vlastne ukázať učiteľom, ako s tým pracovať tak, aby to malo čo najlepší dopad pre nich a oni vlastne Vnímajkovia ostávajú v prostredí v škole a dlhodobo s tým pracujú na základe metodiky a vlastne deti postupne ako zažívajú
cez rôzne postavičky aj rôzne témy, tak potom sú prirodzene vnímavejšie a ostáva to v nich dlhodobo, pretože potom aj celý rok počas akýchkoľvek aktivít vedia s tým pracovať. To, že na deti sa takéto veci nalepia veľmi rýchlo, ak im dáme tú možnosť, to mi je jasné. Čo dospeli? Konkrétne myslím učiteľov. Prijali to? Baví ich to? Ukázalo im to, že tá cesta v tej škole môže byť aj iná, že nemusí to byť vždy len o tom vzdelávaní, ale možno aj o takom rozširovaní obzorov tým deťom? Že teda v tom kontexte slovenskom, ako sa aj veci ako vyvíjajú v rámci vzdelávania, aj téma inklúzie prichádza do tých škôl, tak práve v tom období vnímajkovia prišli, aby im trošku pomohli, ako to spracovať. Teda ako z tej také teórie, aj ako dobrých vecí, prísť ale do toho reálneho kontextu, kde tí učitelia zažívajú rôzne príbehy a niektoré veľmi ťažké situácie a potom to nevedia zvládnuť. A práve v rámci tých vzdelávaní, ktoré robíme spolu s nimi, tak sa snažíme im priblížiť, rozumieť im, že byť im naozaj taký počúvajúci a vedieť tým pádom reagovať a pomôcť im priniesť toto do tej triedy tak, aby vedeli oveľa viac vnímať toho konkrétneho jednotlivca. Ideálne je začať už asi na tom prvom stupni. Je to ideálne aj pre druhý stupeň? A my to máme nastavené skôr tak, že je to pre predškolákov a potom pre prvý stupeň, že naozaj v tom detstve ešte v škôlke, kde je aj väčší priestor na to, že je to prostredie také uvoľnenejšie, zážitkovejšie, hravejšie, tak vlastne presne tam sa začína. A aj cez pani učiteľky, že pani učiteľky v škôlkach sú skôr také, že oni sa z toho tešia, že s tým môžu robiť, že sa im to páči, že majú aj tú metodiku tak napísanú vlastne pre seba. A aj sme sa snažili to tak atraktívne poňať, aby sa im s tým dobre robilo. Čiže začíname tam, kde ešte potom deti, keď vstúpia do školského prostredia, aby už boli trošku také pripravené, ale aj na prvom stupni vlastne pracujú. Viem si zohnať túto knižku aj ako súkromná osoba, to je prvá otázka. A druhá v zápätí, ak sme nejakú školu zaujali, vedia vás nakontaktovať, aby ste prišli s vnímajkami k nim na školu? Áno, sme k dohľadaniu a Vnímajkov je vlastne asi jediný takto, že keď si zadajú kdekoľvek, tak nás nájdu, či na sociálnych sieťach alebo na webe. A všetko, čo je dostupné pre školy, je dostupné aj pre rodiny, že sme sa to snažili tak nastaviť, aby sa naozaj aj prepájali tie prostredie, že to vzdelávacie s rodinným a že tie veci, ktoré deti navnímajú v škôlke, aby potom sa dostávali aj do rodín a k babkám, k súrodencom, k rodičom a tak. Už musíme pomaly končiť, ale predsa len ešte na záver. Ak by ste mali vypichnúť jednu vec, kedy ste si povedali, že má to zmysel, napadá vás tak naprv, že čo to je? Mne tak naprvu napadá, že keď jedna pani učiteľka povedala, že sa rozhodli prijať čo najviac detí do triedy, ktoré potrebujú nejakú formu podpory, a že ich deti sú už na to pripravené, lebo majú vnímajkov a že postupne ako išli, že už sa toho neboja, že už vedia s tým pracovať, s touto témou a že teda už sa im oveľa ľahšie do toho vstupuje. A to bol pre mňa taký moment, že naozaj, že má to zmysel. No tak to teda má. Naozaj niečo takéto ocenilo zatiaľ, len aj keby len v jednej triede, tak ja pevne verím, že sa to postupne rozšíri na celé Slovensko. Úžasný projekt, naozaj držím vám palce, aby sa rozšíril čo možno do najviac škôl a do možno najviac tried. Ďakujem veľmi pekne, že ste boli súčasťou Ranných novín. Ďakujem. Ďakujeme.